čističky na CZ. Takže... kokot jeden ring, no. Nevadí. Treba vybrať tohto detka. Fialové. Počkaj, vy vlastne nevidíte kokot multi. Zase presuniem. Presuniem sa takto, chalani, aby ste videli multi názor. Mám sa dať túto dole? Ale neviete, potom ide zase balans, budete si sťažovať zase, kokot mi tu budete písať. Dobre, fialové, ideme zelené, zep. Dobre, lock-in, červené dá, poďme zep hlavne. Zelené zep, rings možno. Bang! Prosím zep! Yes! Banger, modré, hourglass, zlaté. Poďme, zlaté, hourglass, zep. Yes! Hourglass a zep, ty chrúňo. Bang! Červený idú. Zlaté, prosím, a zep. Ty blázinek, ale to je... Fialové, ticho teraz. To môže byť ono, chalani. Zlaté, červené, ty aj rings by vyšli, no nevadí, ale... To je huge, no poďme, 18 9 minút. Strela. Dobre, fialové. Ring, zep, možno? Zep by bol dobrý. Každá stovka na vyššie dobrá. Zlaté, hourglass, zep. Modrá je všetko. Dobre, dva fialových, toto môže byť ono, chalani, toto môže byť dobrý. Áno, zlaté. Červená rings, hourglass možno. Bang! Hourglass. Yes! Ešte! To je dobré. To je kurva dobré. To je 500? Poďme 5 minút. Modré. Fialové čaše. Oj, králny jedna off. Počkaj. Trošku deril ten chlapský Gates. Čo? A tak už podľa mňa treba vedieť nejaké veci a bude fajn. No poď, odpal. No, ty počkaj chlapi, Esa z vrchu. Toto môže byť extrémne dobré, ak dá Esa a Valdy z vrchu. Eso, Valdy, Eso. Dobre, Eso. A môžem sa niečo baviť. Eso, prosím, mám modrý. Yes! To nie je až tak dobré, lebo tu nebude tie Valdy z vrchu, kurva, ale bude to slušné, nie? Lapi, toto bol caller. Bang. Dobre. Sep. Ja si nemôže. Poď. Ty kód. Sep ešte. Piče, to je málo. Málo. Ale vráť. Toto môže byť ono. Game changer. Poďme. Nasaďme si. Poďme. Dobre. Poďme ešte hit. Poďme hit do stredu, alebo niekde do. Kurva, hit potrebujeme. No. Ale okej. Pod zlato. Kondenzátor. 10! 3, okej. Multi okolo. Poďme ešte, multi. Okolo multi. Kým z multi. Poď ešte. 200 bol. 100. Ty kokot. Ale to je profit, to je 2 niečo. To je 500? No, to je 700. Poď. No poďme, kondenzátor. LGBT, Adam Kaum. To je on. Adam Kaumi. Connect. Poďme pod. Adam Kaumi. Nie, ty žumpa. Ale to je dobré, to je 2K, to je 2K. Ešte 1,5, poďme. Ešte jedna, 6 minút. Poďme. LGBT, plus. LGBT. Adam Kaumi. Poď, Adam Kaumi. Ty k***, tam môže, poď. Prosím. Nie, to má taký potenciál. Škoda. Bonus. Ticho. Bang, 120. To je tak malé. Potrebujem Katunga, potrebujem tam veľa tomu, ty tam odbievam úplne. No úplne prepáli, chápeš? Tieto 3 a tento dolný. Tohle. Ale daj mi to Katunga, nie? Ty chrúňo. Dobre? Jeden jediný tuto mi stareme.
Nice! Katung je tam. Bang! Bang! Ty chruňo! Gejca by som hral, no. Čiže daj mi jeden Joyce a idem preč. 4,5 a idem preč. Sa mám uspokojiť s tým, to si mu povedz. Len na toho Gejca. Skurní ho. Gejca by som nešiel, radšej nech toto magazíne. Koľko to je magazín? 5K? To? On je viac, bude, 10 musí. Ale nie, vlastne to je prak, tak neviem. Ešte jedno, ne? Ešte jedno. 10. Vypadne. Okay. No ešte jedna multi alebo dve? Esa! To čo robí? Dá ešte. Nice, dám viac spiny. Si to neumre. No, revolvery! Ty kokot! Tak to by... Kingy, Esa! Modré, to je dobré! To je dobré. Bek, to je ono! Ešte! Esa! Winnie, ty Esa! Čo je pištol? Čo to by bolo odovej, ty kokot? To by bol magazín. To je ono, ch**a. To je ono. Á, to bol by magazín. Máš Max Win? By si zistil. Keď odpálil. Alebo kredit do kasína. Počkaj. Už je na X6L-ka, kurva. To je huge! Keby sú L-ka, tak to je max, ty kot! Keby bol L-ka, tak to by bol max? 6-7 zo 40 centovej stávky. Penka na kredite, chlapi. Zás neveriči, zás pochybovači, zás. Aspoň buzdička. Musíš vlastne prežiť to streak fakt tak. Čo najlepšie a... Alebo že by som hral live casino, alebo neviem do p***e. Čo si je? Poď magazín do piče. Ty ko... Poď! Prosím, je ešte jeden červený, kam? Je červený, ty ko... Červený ešte jedný, prosím. Puchni, tebe. Tak. Daj ko... Poď, červený. Nie, to musí byť Max, prosím. Prosím, Max. Nie, kamo, kto tam je Max, ak už neviem. Nie. Hit. To musí byť Max, červený, prosím. Prosím. Počkaj, toto nerob. Prosím, 6 minút. Prosím. Hit. Čo? Nie. Bang. Poď. Nie. Dva spiny. To poď, prosím. Hej ti to. Fialové a zep. Rings, zlaté, zep, červené. Zep, hej ti ho. Nie, to mi nerob. Crowny, fialové crowny, zep, prosím. Zep. Čo? Nie. Kámo, toto sa mi iba nemohlo stať. Tebe jebe. Simon, to si videl? Poď, prosím, poď. 4000 bonus, môj najväčší bonus v živote, poď. Dine, balóny. Dine. Nie, hocičo. A to je malé, kokot. 1500. Poď, prosím. No, pičis, Dine, poď. Dobrá borda? Multi, prosím, Dine, multi. To, niečo, multi čo? Dine, multi. To. Kurva, malé,
málo, no. Taká. No poď, poď, poď. Poď, prosím, poď. Top symbol. Píči, zdyne všetko. Hrozno? Zdyne tieto kokotiny, multi. Rozno multi, všetko. Multi, multi, prosím. Stop, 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 stop! Poď, multi ešte. Poď, stop! Poď ešte multi. Poď ešte, stop! Piča, úplne málo, kurva, málo. Ešte. Mŕty čumpa. Na te piči. Kámo, ja toto nezvládnem, fú, kámo, toto. Počkať, ale Čo? Počkaj, balený, poď. Toto môže byť ono, modré. Stovka. Stovka! Multi! Ty chrúňu! Kokot! Multi! Multi! Piče, multi! Ty kokot! Je tam! Tebe je! Ty pusty! Ty kokot! Žiadaj, bude ti dopriane. Kámo, iba stovku tam je. Čo ty Úplne kokot? golo hore, úplne iba stovku a hotovo. Tam ešte dačo nehovorí nič. Ty Tak tebe je, tak toto je úle. 10-ka. Ty kokot, normálne stovku tam nahalo. Ty kokot. Tak Kámo. za včerajšok by bolo Vianočné sloty